Práve stojím pri celoročnom stojane, ktorý sa nachádza vo vybraných predajniach po celom Slovensku. To znamená, že ho určite veľmi dobre poznáte. My ho tak familiárne nazývame, že je to stojan odmeňovania. Je to preto, lebo kedykoľvek počas roku chcete urobiť len tak radosť svojim blízkym ľuďom, ktorých máte okolo seba a máte ich radi. A ja ich úplne zbožňujem, tieto drobnostky, ktoré vyčaria úsmev, pretože sú to personalizované krásne darčeky, či už v podobe kľúčeniek s menami, alebo teda s písmenkami mien, alebo sú to šálky, ktoré sú konkrétne už s celými menami a sú takéto krásne, pozrite sa, nádherné šáločky, alebo sú to kožené prívesky a množstvo iného, keď napríklad aj nenájdete svoje meno, alebo si nepamätáte, ako sa volá to dievča z predošlého rande, ale radi by ste jej na ďalšie niečo doniesli, tak tu máte aj také vtipné šáločky, ktoré majú všelijaké logá, ako napríklad furt dačo, hej. Ja nemám názor, ja mám pravdu. Takže aj takéto krásne šáločky nájdete vo výbere, ktorý ponúka tento stojan odmien a ja si myslím, že je krásne darovať aj počas roka, bez ohľadu na to, či je nejaký sviatok alebo nie je niečo milé niekomu, koho máte radi ako vďaku za to, že je vašim dobrým priateľom alebo úžasným rodičom, skvelým partnerom, dobrou sestrou. Takže toto všetko nájdete v našich celoročných stojanoch, ktoré nájdete vo vybraných predajniach po celom Slovensku.